deň, vitajte pri počúvaní nášho podcastu Zuby vyriešil, v ktorom sa rozprávame o zuboch a zubnej starostlivosti. Dnes sme si pozvali špeciálneho hostia, Luciu Šilovú, mladú stomatologičku a čerstvú absolventku vysokej školy, ktorá zároveň pokračuje v 60-ročnej rodinnej tradícii. O tej sme už hovorili v predchádzajúcej časti, ale Luciu sme si pozvali práve preto, aby sme sa pozreli, ako sa spája mladá energia s dlhoročnou rodinnou tradíciou. Dobrý deň, pani doktorka, vítam. Dobrý deň. Tak vy ste v júni skončili školu a tento rok ste nastúpili vlastne zároveň. Kedy ste sa už tak naplno ponorili do praxe na vašej klinike Shield Dental Clinic? Viete čo, ono to bolo tak, že vlastne už počas školy som chodievala praxovať. Mali sme povinné praxe v rámci výuky a vždycky v lete som tam trávievala veľa času. Chodievala som často do ambulancie číslo 5, to je ambulancia môjho otca. A tam som mu asistovala, on mi vlastne všetko vždycky vysvetlil, mohla som sa pýtať, to bolo super, to sa mi veľmi páčilo. A dával mi nejaké tipy, triky, návody, ako zvládnuť určité situácie. No a potom postupne vlastne sme mali v poslednom ročníku, sme mali predštátnicové praxe, tak tam som vlastne trávila niekoľko týždňov už na pacientoch, ošetrovala som pacientov a vlastne od augusta som plnohodnotnou členkou tímu. A aké zatiaľ máte z toho prvé pocity alebo prvé dojmy, poznatky? Je to zaujímavé, každý pacient je iný, veľmi sa mi páči, že tie rôzne casey alebo prípady sú rôznorodé, vždycky pri tom treba rozmýšľať, nie je to taká manuálna robota, ako povedzme za pásom, že všetko je vždycky rovnaké, ale každý pacient je jedinečný, individuálny a treba pri tom naozaj premýšľať, čo ako kedy spraviť a ako vyladiť nejakú farbu toho zubu, aby aby napríklad výplň sedela s pôvodným zubom a podobne, takže tá rôznorodosť a pestrosť, to ma baví. Váš otec, doktor Alexander Šil, keď sme sa rozprávali v epizóde tej úplne prvej o vašej 60-ročnej rodinnej tradícii, tak spomínal, že vás do toho nejako nenútil, aby ste teda išli v jeho šľapajách. Vy si na to ako spomínate, že aké boli tie vaše začiatky a nejaký prvý kontakt so stomatológiou, kedy ste si tak uvedomili, že čo otec robí a že možno by toto mohla byť aj vaša cesta? Ja si pamätám, že ja som sa nikdy zubára nebála. Nikdy som nemala také tie pocity, že pre Boha teraz asi aj kvôli tomu, že mi nikdy nešli trhať zub, takže možno aj kvôli tomu. Ale nikdy som sa teda, nemala som nejakú obavu z toho, že by som išla k zubárovi. A teda odsedela som si čo to v kresle, lebo trhali mi aj osmičky môj otec, máme aj nejaké kazy, priznávam sa. Takže vždy som to brala tak, že je to vlastne úplne v pohode záležitosť. A nejak som to v sebe mala, že keď som sa prihlasovala na vysokú školu, tak som vedela, že chcem ísť asi na tú medicínu. Nikam inám som si prihlášku nepodávala. A potom som sa už rozhodovala iba medzi všeobecným a zubným lekárstvom. A tam už som viedla debatu aj s obidvomi rodičmi, že čo by som si mala vybrať, lebo tam som bola na vážkach a dostala som, alebo teda prediskutovali sme to aj s mojím otcom, aj s mojou mamou. Oni mi dali také pekné vhľady do toho, že aké sú výhody a nevýhody, lebo myslím si, že častokrát ten absolvent strednej školy nemá taký nejaký prehľad o tom, že čo naozaj obnáša to povolanie. A ja si myslím, že aj teraz po škole zistujem, že možno tá zubarina je o niečo iná, než som si myslela. Je to oveľa viacej technické a je tam naozaj tá práca s ľuďmi je veľmi dôležitá, že tam tomu sa úplne nevyhnete. Takže vtedy som vedela už vlastne na tej strednej škole, že toto by ma bavilo a vlastne na tej vysokej škole som zisťovala, že čo je taká to odvetvie alebo odnož tej zubariny, ktorá by ma bavila, lebo to zubné lekárstvo nie je nejaká jednotvárna záležitosť, je to naozaj veľmi široký obor a dá sa uplatniť ako odborník alebo odborníčka vo veľmi veľa smeroch. Takže zatiaľ si nie som istá ešte, že v čom by som chcela byť dobrá, ale postupne snad na to prídem. Vám sa teda o váš chrup celý čas staral váš otec? Áno, môj tatino a vlastne moja mamina je dentálna hygienička a zdravotná sestra, takže ona tiež, takže im vďačím za to, že mám také zuby, aké mám. A stihli ste poznať ešte aj vašu babku, ktorá bola takisto veľmi známa zubárka v Bratislave? Babinu som nestihla, ona vlastne zomrela pár mesiacov predtým, než som sa narodila, ale teda častokrát o nej počúvam rôzne historky a príbehy, tak je to také milé, že vlastne ona sa tiež volala Lucia, tak je to také pokračovanie toho, čo započala ona.
aj v rámci vášho mena. Ako sa teraz líši váš pohľad na fungovanie Shield Dental Clinic, keď už ste jeho naozaj že aktívnou súčasťou? Veľmi sa mi páči to, že vlastne aj ja tam môžem mať nejaký vstup, že môžem pomôcť svojou nejakou prácou k tomu, aby tá klinika alebo tá sieť kliník fungovala dobre a možno nejakým môjim nápadom lepšie. Páči sa mi, že tam máme tým skvelých ľudí, ktorí sa snažia to stále vylepšovať a udržovať ten štandard taký, ako je nastavený. Myslím si, že to je veľmi dôležité, aby sme nepolavili. Poskytujeme našim pacientom takú starostlivosť, ktorú by sme chceli dostať aj my. Správame sa k ním tak, ako by som aj ja očakávala, že sa vlastne bude ku mne niekto správať, keď prídem k zubárovi. A tá ústretovosť, vľúdnosť, ľudskosť, tak to je podľa mňa veľmi dôležité, čo u nás môže pacient vlastne dostať. No na druhej strane sme spomínali, že ste mladá krv, nová generácia, takže už ste hovorili, že o niečom, čo by ste možno že vedeli nejako vylepšiť, alebo nejaké vaše postrehy, poznatky. Aj keď, a to asi je ešte pomerne krátky čas, čo ste na klinike. Áno, ešte je to sa nedá hneď všetko meniť podľa vašich predstav, ale predsa len, že už nejaké také prvé asi nástrely alebo niečo už asi musíte mať v hlave, že čo si napríklad budete robiť. Možno trošku po svojom. No tak samozrejme všetko to, tak ako spomínal môj otec v predošlom podcaste, tak všetko to má nejaký štandard, ktorý je nastavený už a treba to rešpektovať. Máme vlastne určité protokoly, ktoré musí každý lekár rešpektovať a podľa nich postupovať, takže úplne ja s tým, že vlastne teraz som absolvovala školu, tak nemôžem si dovoliť niečo extra meniť, ale samozrejme sú tam nejaké nápady od rôznej digitalizácie, zlepšenia procesov, ktoré fungujú ako tak vo firme, čo sa možno tých pacientov až tak netýka, ale stýka sa to fungovania tej firmy, rôzne marketingové procesy a podobne, tak to sú také nástrely, ktoré spolu riešime. No, vy ste síce nastúpili do praxe, ale to neznamená, že vás hneď hodili do vody a plávaj, aj keď v istom zmysle asi áno, ale na druhej strane ešte stále prechádzate aj vašim interným vzdelávacím programom. Začlenili ste sa tiež do Shield Dental Clinic. Povedzte nám o tom trochu viac. Ako sa tam cítite, čo všetko vás tam učia a ako to vôbec funguje? Tak vlastne, čo je taká špeciálna, povedzme, nejaká vlastnosť alebo špeciálna možnosť, ktorá sa vyskytuje v Shield Dental Clinic, tak to je to, že vlastne každý absolvent, ktorý nastúpi do tímu, tak má možnosť a zároveň aj povinnosť prejsť tzv. Shield Dental Academy a to je povedzme taký program, ktorý trvá od 3 mesiacov až do pol roka. Je to individuálne podľa toho, ako sa tomu absolventovi darí, ako sa v tom cíti. A najprv sa pozerá na určité výkony, na výplne, preventívne prehliadky, neskôr na cereky, extrakcie, koreňové výplne. A potom, keď to má vlastne napozerané, nejaký ten štandard, ktorý u nás prebieha, tak postupuje o úroveň vyššie a vlastne tieto všetky zákroky vykonáva na pacientoch. Väčšinou sú to takí pacienti, ktorí sú známi, rodina, taký bližší okruh ľudí a tam vlastne ho vždycky kontroluje vrchný lekár alebo zodpovedajúci lekár, ktorý zodpovedá vlastne za chod toho alebo dozerá na vlastne tie výkony a po určitom čase, keď už ten lekár vidí, že mu to ide, tak vlastne už sa začlení plnohodnotne do tímu a začne ošetrovať naplno pacientov tak, ako vlastne ostatní lekári. Takže je tam naozaj tá garancia toho, že tie ošetrenia nebudú odflaknuté. To ošetrenie, aj keď vás ošetruje absolvent, tak určite to má rovnakú kvalitu, ako keď vás ošetruje lekár, ktorý má 10-ročnú prax. Aspoň v tom zmysle, že je to naozaj pod dozorom niekoho. A je to aj skvelá príležitosť pre tých absolventov vlastne sa naučiť na svojich vlastných chybách. Stále je tam niekto, kto vás sprevádza. Máte nejaký ten feedback, to je super. Ja to vidím vlastne teraz aj na sebe, že mám sa kam posúvať. Viem, že sa nezaseknem na jednom mieste a viem, že o rok to určite bude lepšie než teraz. A mám naozaj tú spätnú väzbu, že kde sa môžem zlepšiť a je to aj dobre pre tých pacientov. A čo oproti škole vám dala Shield Academy? Tá škola mi dala veľa v tom, že mi položila také tie základy a u nás na klinike
klinike je veľa nových technológií, ktoré samozrejme tá škola nemá, pretože tam aj z finančných dôvodov, aj zo všelijakých iných dôvodov tých možností na trhu je strašne veľa rôznych materiálov, rôznych prístrojov a tak. Takže u nás som sa naučila s tými našimi prístrojmi pracovať. Sú to moderné technológie, máme najnovšie skenery, máme CT prístroj, naozaj akože je toho veľmi, veľmi veľa. A do praxe vlastne získať tú skúsenosť, tak to je dôležité sa spoznať s tými materiálmi, s tými prístrojmi a v podstate sa učiť na tých najmodernejších technológiách. Váš otec má 30-ročnú prax v stomatológii. Je niečo, čo on robil napríklad inak, ako už vás to učili teraz robiť a čo vy robíte inak v porovnaní s jeho praxou, s jeho postupmi? Čo veľmi obdivujem na mojom otcovi je to, že vlastne sa posúva v tom čase. Nezostal zaseknutý, ako keď začal pracovať pred 30 rokmi, ale posúva sa stále vpred a ďalej, učí sa nové postupy a modifikuje to a potom to učí vlastne aj ostatných v tíme. Takže na začiatku aj on robil nejaké amalgamové výplne. Teraz už amalgám na našej klinike nenájdete. To je materiál, ktorý sa vôbec nikdy v žiadnom prípade u nás nepoužíva. Takže áno, niekedy tie amalgamové výplne on robil samozrejme inak a teraz to už robí inak, lebo používame len biele kompozitné výplne. Takže to je taký napríklad rozdiel. A keď ku vám príde pacient a vy teda ešte prechádzate aktuálne Shield Academy, to znamená, že vždy tam máte pri tom zákroku alebo pri tom ošetrení aj toho mentora. Áno. Takto si to predstavuje. Áno. Neberiete to tak, že niekto je tam vám stále za chrbtom a dáva na vás pozor a kontroluje vás, že čo urobíte dobre, čo urobíte zle? Ja to tak neberiem, lebo pre mňa je to aj výzva. Nechcete predsa ukázať nejakú prácu tomu vyššiemu, tomu vrchnému lekárovi, a ktorá nie je dobrá. Takže je to aj také, že sa nie že obávate, ale chcete ukázať to najlepšie, čo viete vydať a zároveň sa snažíte aj pre toho pacienta, aby to bolo to najlepšie, čo mu viete spraviť v tých ústach. Takže pre mňa to je asi hlavne motivujúce, že viem, kam sa môžem posunúť, viem, že toto som mohla spraviť lepšie a do budúcna sa to musím naučiť urobiť inak, tak, aby to bolo čo najlepšie pre toho pacienta. A čo na práci vášho otca vás tak najviac motivuje alebo inšpiruje? Vie zachovať kľud v ťažkej situácii a zároveň aj to, že k nemu chodia naozaj ťažké prípady, ako v zmysle, že pacient už nemá dostatočne veľa kostí, veľakrát na iných klinikách odmietli, lebo tie zákroky sú naozaj náročné, aj logisticky, ako to treba spraviť. Takže páči sa mi to, že vie riešiť komplexne tie prípady. To je veľmi náročné a teraz som to vlastne po škole zistila, že to nie je také jednoduché vyhodnotiť celý ten plán liečebný a ktorý krok je prvý, potom čo nasleduje a vlastne odkiaľ sa odpichnúť a potom kde to vlastne zakončiť. Keď ste ako čerstvá absolventka nastúpili ku vášmu otcovi na Shield Dental Clinic, tak necítili ste aj nejaký napríklad, že tlak alebo zodpovednosť, alebo to boli skôr pocity, že motivácia, inšpirácia, ako ste to prežívali? Tak určite je to aj taký tlak, aj zodpovednosť, lebo predsa tá klinika nesie naše meno, takže... Je úspešná, veľmi úspešná. Áno. Máte si dokonca aj v Českej republike. Áno. Takže určite je to aj nejaká forma tlaku, ale je to hlavne motivácia sa posúvať stále ďalej. Myslím si, že je tam stále priestor na rast, vieme ponúkať možno aj iné služby v inom formáte, takže ako ja som dosť zodpovedná osoba, takže určite to beriem aj s takouto určitou mierou zodpovednosti, ale páči sa mi to, že vlastne mám sa tam o koho oprieť, že viem, že nielen o môjho otca, ktorý mi vie dať aj tie praktické skúsenosti, čo sa týka zubného lekárstva, ale aj možno z tej biznisovej stránky, ale je tam aj široký tím ľudí, ktorí mi vedia poradiť v iných oblastiach. To je super. A keby sme sa teraz presunuli ku vám domov, do vašej rodiny, do rodiny Šilovcov, predstavujem si nejaký nedeľný obed možno. A teraz sa stretnete celá rodina, lebo aj váš brat vlastne bude už čo chvíľa stomatológ. Áno. A teraz ma zaujímalo, že keď sedíte pri tom nedeľnom obede, pri tom rezni so zemiakmi napríklad, takže či riešite aj prácu s vašim otcom? Že ako sa vám darí,
Čo sa vám nedarí? Ako kedy. Keď je niečo, čo potrebujeme prebrať, tak to preberieme, ale myslím si, že to tak nejak prirodzene limitujeme. Že v tej práci sme spolu celý deň a čo treba vyriešiť, tak to tam vyriešime. Keď niečo nevyriešime, tak si večer zavoláme. Ale myslím si, že to tak prirodzene limitujeme, lebo je toho veľa a chceme si trochu aj oddychnúť a myslím si, že toto je také, nemáme to nejako striktne dané, že nesmieme potom, ako prekročíme prach, tak nesmieme sa už o ničom robotnom rozprávať, to nie. Ale snažíme sa to tak nejako prirodzene limitovať. Čiže vy vlastne aj počas tej praxe aktuálne aj s vašim otcom stále niečo konzultujete alebo riešite? A čo je to najčastejšie? Aké prípady napríklad? Tak on ma tiež v podstate chodí za mnou a kontroluje tú moju prácu v rámci toho Shield Academy a zároveň potom taká bežná operatíva, čo sa týka napríklad počtu zamestnancov v práci alebo nejaké PN-ky a podobne. Také bežná operatíva. A máte od neho už aj nejakú spätnú väzbu na vaše prvé kroky? Alebo na vaše prvé účinkovanie? Áno. Čo vám povedal? Tak povedal mi, že je spokojný. Že je spokojný? To je pochvála, nie? Celkom dobrá. Myslím si, že hej. Super. No a skúste ešte prosím vás povedať, že či naozaj sa vám darí, alebo možno do akej miery oddeľovať tú prácu a to súkromie, že či si napríklad v istom momente, keď sa s otcom rozprávate, poviete, že vieš čo, už teraz, akože už sa nechcem o tom baviť, poďme sa rozprávať o niečom inom. No, tak to nie. Väčšinou, keď už riešime nejakú tému, tak to doriešime. To nie je také, že by sme niečo nechali v polovici a nechali to také nedopečené. Vždycky to vyriešime, ale vidím niekedy, myslím si, že aj on vidí na mne, keď tak nie každý máme dobrý deň, každý deň. Takže keď je toho veľa, tak netreba si toho ešte pridávať viacej. Niektoré veci sa dajú odložiť a vyriešiť iný deň. Takže takto to nejako riešime. Je to naozaj. Tak poznáte si vlastného otca, on si pozná mňa, si myslím, takže vieme sa odhadnúť navzájom, že čo už je veľa na dnes a čo ešte zvládneme. A v rámci práce myslíte, že je na vás náročný? Myslím si, že tak zdravo áno. Ja som za to veľmi vďačná, lebo nemyslím si, že by bolo dobre, kebyže nie je na mňa náročný a bol by tak, ako by som to povedala, len láskavý, že je to všetko v pohode a tá robota by nebola dobrá. Takže tam, kde treba, tak tam mi poradí, dohovorí, upozorní ma a tam, kde zasa si myslí, že to už je fajn, tak tam pochváli, to je fajn. A má ku vám iný prístup ako ku ostatným vašim kolegom na klinike? Tak viete, ja som jeho dcera, tak aký prístup by mal mať, to je také, že určite má ku mne v určitom ohľade iný prístup, ale čo sa týka tých zákrokov a ošetrení, tak vyžaduje naozaj takú istú kvalitu a štandard ako u všetkých ostatných kolegov. A zatiaľ, čo pôsobíte ako čerstvý absolvent ešte stále na klinike, stretli ste sa s nejakým pacientom alebo s prípadom, ktorý vás prekvapil alebo možno, že zaskočil? Či už náročnosťou toho výkonu, alebo typom toho človeka, toho pacienta? Takých prípadov bolo viac. Asi najviac ma tak zamrzelo, keď som musela trhať všetky zuby zostávajúce, ktoré pánovi zostali. To je vždycky taký smutný príbeh, keď pacienti prídu o všetky zuby, ktoré sa už vlastne nedajú zachrániť. Ale tak, ako spomínal môj otec v predošlom podcaste, že vlastne asi tam zlyhala niekde tá prevencia. To je veľmi dôležité myslieť na tú prevenciu, lebo bez toho by sme sa nedopracovali až do takéhoto štádia. To je vec, na ktorú veľa ľudí zabúda, že to podceňuje tie preventívne prehliadky. A myslím si, že to je taká tá budúcnosť tej zubariny. Naozaj sa pozrieť na to, že k čomu všetkému môžeme predísť. Myslím si, že ani vy, ani ja nechceme zažívať nejaké dlhé hodiny u zubára, aj keď je to bezbolestné, lebo teraz už tie zákroky naozaj sú bezbolestné. Tak jednoducho aj z toho finančného hľadiska, aj z toho psychologického hľadiska radšej chceme sedieť niekde na kávičke alebo pred telkou, než u zubára v kresle. A tá prevencia toho vie zachrániť naozaj veľa. Vy poskytujete ale všetky druhy výkonov v rámci kliniky. Je niečo také, čo si tak špeciálne užívate, že čo máte rada? Môj otec sa špecializuje hlavne na tú chirurgiu a ja som vlastne tak ľudovo to poviem, odrástla počas aj tej vysokej školy na tom, že som mu asistovala pri tej chirurgii. Takže to je taká moja srdcovka, keď niekedy, keď mám voľno, tak sa tam zastavím v tej ambulancii a on ma nechá ešte mu odasistovať.
tak to mám rada. To je také niečo, na čo som už zvyknutá, nerobí mi to problém sa na to pozerať a zároveň častokrát sa tam môžem čokoľvek opýtať. Tie prípady sú naozaj komplexné, zložité, nastávajú tam rôzne situácie a páči sa mi, že sa tam vlastne môžem na tom v podstate učiť, že to je super. Ale keď teda chodíte na kliniku aj v rámci vášho voľna, tak to znamená, že tú prácu musíte naozaj mať rada. Áno. Lebo to asi urobí človek, ktorého by tá práca nebavila, že by urobila aj niečo navyše, ale pritom už vlastne nemusí, lebo už skončila pracovná doba, už sa môže venovať niečomu úplne inému. Hej, no. Je to taká srdcovka. Už ste spomínali, že ste aj trhali zuby, takže ja by som teraz vlastne plynule prešla k nejakým vašim záujmom, alebo tomu, čo rada robíte v súkromnom živote. Predpokladám, že asi aj posilňujete, keďže máte aj takýto druh výkonov. Vy ste taká žienka, takže musí mať pritom asi aj dosť silu človek, aj žena. Viete čo, ono to nie je možno až o tej sile, ako o tom chmate, keď to mám tak povedať, že vlastne musíte vedieť, že čo, ako, kde uchytiť a potom to ide ľahko. Ale ja mám rada ten šport hlavne kvôli takému psychickému odreagovaniu. Myslím si, že to je veľmi dôležitá súčasť aj mňa, aj celkovo toho, ako fungujem. Myslím si, že bez toho, aby človek bol fyzicky zdravý, to nejde dlhodobo fungovať. A čo rada robíte? Čomu sa venujete? Akému športu? Rada behávam. Rada, ako ste hovorili, chodím občas do posilky. Tak tu som sa trafila s tou posilňovňou. Hej. A myslím si, že také nejaké prechádzky a podobné záležitosti v prírode, tak to je super na odreagovanie sa. A ako vidíte seba v rámci Shield Dental Clinic v budúcnosti? Kde by ste sa chceli posunúť časom? Čo by ste chceli robiť? Bude to práve tá stomatochirurgia, ktorá vás teda zaujíma najviac, alebo niečo iné? To je ešte hudba budúcnosti, si myslím. Najprv by som chcela vedieť na 110% spraviť každý jeden ten záchovný zákrok od výplne cez koreňovú výplň a až po nejaké korunky a mostíky. To je taká moja meta, zvládnuť ten povedzme základ, ktorý vôbec nie je taký jednoduchý a opracovať s tými najmodernejšími technológiami, posúvať sa stále vpred. Je podľa mňa veľmi dôležité nezaspať na jednom mieste a stále poskytovať takú starostlivosť, ktorá je moderná, bezpečná. Tí pacienti to vlastne ocenia aj v tom, že sa budú k vám radi vrácať dlhodobo. Bez toho, že by som musela niečo po sebe prerábať, tak to je podľa mňa taká pekná vizitka, tak uvidíme, ako sa to podarí. Tak ja vám v tom budem držať rozhodne palce. Želám vám veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste tu boli. Doktorka Lucia Šilová. Želám vám, samozrejme, nech sa vám darí a veľa spokojných pacientov. Ďakujem pekne. To je asi to najdôležitejšie. A vás pozývam vypočuť si aj ďalšie časti nášho podcastu Zuby vyriešil, kde sa dozviete napríklad aj to, ako vyzerá taký bežný deň na klinike Shield Dental Clinic alebo aj niečo viac o Shield Academy. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť. Majte sa krásne a dovidenia.